Prečo by ale ľudia mali ísť voliť do Európskeho parlamentu? Myslím si, že pretože sme súčasťou Európskej únie, na budúci rok oslavíme 20. výročie. Máme právo voliť do Európskeho parlamentu tých poslancov, ktorí nás reprezentujú. A vlastne tým, že si vyberieme toho, kto nás reprezentuje, tak tým ako keby hovoríme o tej Európskej únii, čo si Slovensko myslí, alebo čo je našim pocitom, že by mali byť správne témy, alebo tie politiky, ktoré by sme chceli, aby Európska únia riešila, alebo ten postoj k týmto politikám. Napríklad, či chceme viacej sociálnu Európu, viacej zelenú Európu, viacej konzervatívnu Európu, liberálnu a tak ďalej. Čiže na základe tohoto sa ako, ako voliči rozhodujeme a posielame tých poslancov, ktorí podľa nás reprezentujú tieto hodnoty najlepšie.